ešte vínko nevykyslo, chlapci, pijme ho. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, pijme ho. Hebelovci, kde ste? No, tu sme, tu sme. Hojde, hojde ďalej, hojde. Dobrý idem. Dobrý, dobrý. A máte? A pravda, že máme. A ako? Aj červenú, aj bielu, pravda, že no. A dobrú? Či dobrú? A musí byť dobrú. A máte tu bez cukru? Čo, uhemelov a cukor? To sa nemôže stáť. Pravda, že je bez cukra, človeče. A prejde, prejde. Ale prejdi, no a budeš vidieť. No, tak idem. Ale takú si nepil, ako si si gaty uviezal. Jajajajaj. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, pijme ho. Informácie na telefón 063 752 3024 alebo na tvári miesta v ulici Poľnej číslo 1A v Petrovci.